Pojď výběh, dobré? Pojď výběh. Horka, prosím, pozor. Je město Maurica Peňovského a Ela Šandora. Všetkých vrcholčanov, ktorí prišli podporiť dobrovoľných hasičov. Pripraviť sa, pozorte. Ktorí prišli ako návštevníci. Poď! O 13. hodine sme odstartovali 8. ročník Inovecko-Karpatskej hokejovej ligy www.topfire.sk. Ešte raz. Pokračuje 19.7. v Jablonke, 2.8. v Štetune, 16.8. v Rudníku a končí 23.8. v Prašníku. Dnes máme dokonca približne 60 minút a potom sa dozviete, ktorý tým získa zlato, ktorý tým bude dnes najlepší a dostane putovný pohár primátora mesta pána inžiniera Jana Jánošku. Poď na istotu jeden. Taký pomalý, dobré? Pripraviť sa, pozor, V tejto chvíli by som chcel odmeniť hlavného rozhodnutia Kučinov, že som poprvýkrát v rámci dnešného dňa urobil jednu drobnú chybu. Inovecko-Karpatská nie je hokejová, ale hasičská liga. Pán hlavný rozhodca vyhráva... Ideme strašne na istotu, dobré? To robil zavretý ventil. Opalovací krém s faktorom číslo 8. Generálnym partnerom celého podujatia je zváračka.eu. Kde to prejsť ešte je? 8 tímov do konca. Do konca podujatia približne 40 minút, priatelia. Potom si pozrieme plameň dobrovoľného hasičského zboru Vrbové. Vyhlásime výsledky a môžeme si popriať peknú dobrú noc. Slabo. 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 Posledná oprava. Už ne. Jak se má zapnout? Už to má? Jak se to zapíná? Jsem to zakývá? On to bliká, no to je asi zapnú. Áno? Áno, že 3.44, že už sa natáča. Fakt? Počkaj, vy niečo kričím. Babi. Pripraviť